Ak ma teraz vyhodíte, ja naozaj neviem, ako to utiahnem. Viete, v akej som situácii, že som sama so synom. A prečo nikoho nemáme? No pretože to nie je také jednoduché nájsť niekoho, kto by rovnako ľúbil teba aj mňa. S pretekaním musíš skončiť. Nechceš si to vyskúšať? Jasné! A ja raz budem jazdiť. Mami, ja nám toho tatina nájdem. Je to na vás, aby ste to riskli. Nebolo by to také zlé, keby sa každého chlapa nepýtal, či si ma vezme. Skvelá antikoncepcia. Tak ja už viem, čo to znamená, keď Jovinco zavára marhuľky. A tebe sa páči moja mama? Paľko, prestaň. Ty sa mi páčiš. Ty malý pretekár. Počula som, že je to syn z bohatej rodiny. Myslel som, že budete oslavovať. Nie každý deň sa stane, že zdedíš polovicu majetku. Chlapí neplačú. Pondelok o 17:45 na Markíze.